Takže čaute ľudia, vítam vás u mojho nového videa. Dneska to bude o tom, ako vznikol futbal. Je to s mojím kamarátom Ríšom. Môžeš sa uvítať. Takže čaute ľudia, znova som vo videu, dajte Alexovi odber, zdieľajte to video, keď chcete a like. OK, A koment napríklad, čo máme natočiť ďalšie. môžem čítať o futbale? A ešte do toho chcem povedať, že part 3 video o realistic hokej napríklad zajtra vydáme alebo pozajtra, lebo dneska chceme natočiť niečo iné. OK, takže sledujte môj kanál. Bude tu v ďalších dňoch vychádzať veľmi veľa videí a môžem ísť na to. Futbal vznikol z dávnych hier s loptou, no modernú podobu získal v Anglicku v 19. storočí. Čo si myslíš? V 19. storočí vznikol futbal. Alebo akože túto podobu, čo tu je. Čo si o tom myslíš? Dosť ako dávno to vzniklo, ale som si myslel, že skôr to vzniklo. Akože futbal vznikol skôr, ale akože akože niečo podobné, čo máme v tejto dobe, tak až v roku 19. storočí. OK, spýtam sa ťa potom na ďalšie otázky, ideme ďalej. Keď sa v roku 1863 založila Football Association, FA, a zjednotil... Ale škoda, že nie 67. Kamo, drž. A zjednotili pravidlá, čím sa oddelili od rugby. Hry podobné futbalu existovali už v Číne, druhé storočie PNL. Či v Ríme, ale až v v Číne. Prvá vec, čo sa hrala s loptou, už vznikla v Číne, si nevedel. Dobre, počkaj. Aspoň nejak Španielsko, Anglicko, v Číne. Hej, v Číne. Ako viem, že veľa vecí vzniká v Číne, ale toto v Číne. No, kamo A keď ani... inak ľudia, keď chcete ďalšie video, ako vzniklo 9-9, celá tá hra, a či je to fakt podľa reality, tak napíšte do komentu. OK, idem čítať ďalej. Či v Ríme, ale až v Anglicku vďaka rozvoju železnice a snahám o štandardizáciu medzi školami sa sformovali do podoby, akú poznáme dnes. S prvým medzinárodným zápasom medzi Anglickom a Škótskom v roku 1872. Čo, kamo? Prvý zápas... To som ani nevedela, Anglicko že Škótsko malo prvý a zápas. Škótsko. Hralo. Kámo. Akože prvý medzinárodný zápas. No ale aj tak Škótsko, prvý zápas hralo. Medzinárodný. A schválne vieš, aký je prvý tým, akože prvý futbalový tým, ktorý vznikol? Neviem. Sheffield FC. Sheffield, OK, počkaj. Kľúčové body vzniku futbalu. Staroveké predchodcovia. Už v starovekej Číne hra Čchu Tu a v rímskej ríši Harpastum existovali hry s loptou a nohami. Rozvoj v Anglicku. Ešte niečo chcem povedať týmto divákom, ktorí pozerajú toto video. Keď niečo neskomentujem ako úplne tak sa nedivte, lebo neviem to skomentovať. Je to také napúcal komentovať. OK, idem ďalej. Rozvoj v Anglicku, 19. storočie. V 19. storočí sa hry stávajú populárne na anglických školách. Rôzne školy mali vlastné pravidlá, čo viedlo k potrebe zjednotenia. Cambridgeské pravidlá 1848. 14 škôl sa dohodlo na prvom pokuse o jednotné pravidlá. Založenie FA 1863. Vytvorenie The Football Association v Londýne je kľúčový moment. Pravidlá začali zakazovať beh s loptou v ruke a podrazy, čím sa futbal definitívne oddelil od rugby. Medzinárodný rozvoj. V roku 1872 odhrali prvý oficiálny medzinárodný zápas Anglicko a Škótsko. V roku 1904 vznikla FIFA,
Globálna riadiaca organizácia. Ešte si urobíme dačo cez AI. Čo zatiaľ na to hovoríš, Ríšo? Neviem úplne čo komentovať, to teraz potrebujem, ale ako docela dobré informácie, dobré veci. Takže AI som sa spýtal, ako vznikol futbal, ešte taký bonus. A futbal vznikol postupným vývojom z dávnych loptových hier, pričom jeho moderná podoba bola definovaná v 19. storočí v Anglicku. Staroveké korene. No nic, AI trošku nepochopilo. AI dáva také odpovede, jak Však keby to- neviem čo. Však to je dobre, čo povedala. Ty si skôr No. taký divný. Bylo, že hry, dobre, dávaj ďalej. Lebo v 19. storočí, vieš kam. Staroveké korene. Hry podobné futbalu sa objavovali v rôznych kultúrach pred tisícoročiami. Čína. Cchutu, najstaršie záznamy pochádzajúci z obdobia dynastie Han. Pred vyše 2000 rokmi hráči sa snažili kopnúť koženú loptu, plnenú perím do siete. Antické Grécko a Rím. Rímania hrali hru Harpastún, ktorá bola kombináciou futbalu a rugby. Stredovek. V Európe, najmä v Anglicku, existovali živelné verzie ľudového futbalu, ktoré sa hrali medzi celými dedinami bez jasných pravidel a často končili násilím. OK. Ďalej to čítať už nebudem, lebo tu už je ten moderný futbal. To vieme. A skôr ma zajímala tá história. Neviem, jak teba. Ale tá história je dosť... Bolo tam úplne dobre všetko popísané. Poďme už radšej na nové video. A kámo, ešte natáčame. Ja viem, A či kámo, tam máš nejaké info? ale no akože je tu už vznik moderného futbalu. Chceš aj to? Nie, to už poďme na nové Podľa mňa to video. bolo dosť... Napíšte teraz, keď chcete rýchlo, že čo máme natočiť. Ale musí to byť rýchlo. My sa rozhodujeme rýchlo. Kámo, však ešte to ani není vydané. Veď ja viem, a to nebude to OK. jedno. Podľa mňa to bolo dosť zaujímavá tá história, lebo väčšinu tých vecí som Nepýtajte nevedel. sa inak, že jak máme toľko času na to natočať video, za každú sekundu jedno video. OK, takže čaute ľudia, toto bol koniec tohto videa. Keď chcete part 2, alebo nie že part 2, ale ďalšie takéto video, napíšte do komentu a dajte mi prosím odber, like a hlavne to zdieľajte vášmu kamarátovi. Takže čus! Čus, dajte mu odber.